Stužkami sme si uctili obete druhej svetovej vojny. 8. mája sme si pripomenuli už 70. výročie Dňa víťazstva nad fašizmom. Deti všetkých škôl sa prišli pozrieť na uctenie pamiatky zosnulých civilistov i padlých vojakov ukladaním pamätných vencov k pamätníku. Okrem mestských činiteľov sa zúčastnil hosť ruskej ambasády na Slovensku. Naša škola si uctila tento deň aj vďaka georgiovským stuhám. Stuhy si pripravili žiaci sami s pomocou 4 vybraných žiakov, ktorí im zároveň aj vysvetlili, čo stuha znamená. Dnes vám porozprávame niečo o georgievskej stuhe, ktorá je síce na Slovensku menej známa, ale je nevyhnutnou súčasťou Dňa víťazstva nad fašizmom. Stuha bola ustanovená v 18. storočí v cárskom Rusku. Je oranžová s 3 čiernymi prúhmi. Oranžová symbolizuje oheň a čierna symbolizuje dym. Stužku si ďalej prevzali počas druhej svetovej vojny a využívala sa ako ocenenie pre veteránov, ktorí boli členovia Radu slávy. Dnes si touto stužkou pripomíname zosnulých počas druhej svetovej vojny a veteránov, ktorí prežili. Táto slávnosť sa oslavuje vo viac ako 30 štátoch, ako je Amerika, Rusko, Ukrajina. A úlohou akcie je vzbudiť záujem o historické udalosti, šírenie symbolu a vnímanie jej posolstva. Program na námestí začal ukladaním vencov k pamätníku. Tento akt sme si uctili slovenskou i ruskou hymnou. Po básni zaspievali 2 piesne Seniori optimisti, ktoré zároveň ukončili slávnostný obrad. Pomenuli sme si 70. výročie ukončenia druhej svetovej vojny, najväčšieho ozbrojeného konfliktu, aký ľudstvo poznalo. Som veľmi rád, že tu boli aj mladí ľudia, lebo viac menej tu majú si možnosť vypočuť aj od predstaviteľov štátnej správy. Mali sme tu dnes predstaviteľa ruskej ambasády. To, aké hrôzy sa diali v čase druhej svetovej vojny. Myslím si, že to je naozaj dneska taký pietný deň. Spomíname si na koniec druhej svetovej vojny. Mňa teší ako riaditeľa školy, že naše deti naozaj si spravili dnes takú inú pamiatku, takú inú úctu, hlavne tými gregoriánskymi stužkami. Potešili ma, že vedia, čo to znamená. A úplne som z toho dnes s takými inými pocitmi ako v minulosti, keď fakt deti vedia, o čom je tento deň, na čo je tento deň. A tak by to malo podľa mňa aj byť. Myslím si, že sme si dôstojne uctili pamiatku tých, ktorí padli v druhej svetovej vojne. Ešte raz opakujem, som veľmi rád, že tu boli aj mladí ľudia, lebo tých priamych účastníkov boja, ktorí nakoniec boli na slávnostnej akadémii ocenení ruským veľvyslanectvom, tých už je veľmi málo. Sú to všetko 90 a viacroční ľudia. Čiže postupne tam tá generácia, ktorá zažila druhú svetovú vojnu, vymiera. Avšak musíme zostať my, ktorí si skutočne budeme rok čo rok pripomínať a varovať pred niečím podobným. Kristína Crchová, televízia TV4.